10, 5, 4, 3, 2, 1, štart 50, pravá 3 dohá nereš, do ľavej 2 a za ňou 100 vidíš horizont. Za ňou 100 vidíš horizont, cez ľavú 3 dlhú do pravej 2 a za ňou 100 cez horizont. Ľavá 3 dlhá do pravej 2 a za ňou 100 cez horizont stredom. A pak máme zase 100 a pak pravá 2 a za ňou 100 a ľavá 7 úzka kope. Ľavá 7 úzka kope. No ti říkám píčo kope. Za ní 100 vidíš. A pravá 6 ležeš. A 200 vidíš. A horizont cez ľavú 2 dlhú. A pak máme 50 horizont. A za ním 50 a brzda ľavá 5 pozor. Kokotina skurvená, tu neznáša. Za ňou 50, ľavá 2 nič alebo nie. A pak 70, ľavá 1, do pravej 2, za ňou 30 a pravá 2 kope, pravá 2 kope. 50 na horizont stredom, 50 pravá 2 a 50 horizont cez pravú 2. Hej, 100 ľavou, potom 100 pravou. Co ma ešte pýtaj, či to ten. A ľavá 4 do pravej 4 nereš. A za ňou 50, ešte pravá 4 nereš. A za ňou 50. Kolem tyče. A ľavá 3. A pak pojedeme 70. A ľavá 2 na horizont stredom. Za ním 150. A ľavá 1 cez horizont. A 150. A horizont stredom 50 a veľká brzda pravá 6 bude za horizontom až. Veľká brzda pravá 6 kope. Pravá 6 kope. Volalo aj mňa. A za ňou 100 som ti zabudol povedať. No ale pojeme ľavá 1. Levá 1 150. Pravá 2 cez horizont. Pak 50. A ľavá 3 dlhá. Za ňou je 100 ľavou na horizont. Čo mi vravíš? Dobre. A cez ľavú 2. Za ňou 70 pravou. A ľavá 2. A 50 cez horizont. A ľavá 2. Za ňou 100. A pravá 2 za ňou 200. A hneď za horizontom retardar zľava. Máme až tam. A za ním budeme mať 100. Za ním budeme mať 100 a pravá 4 bacha. Pravá 4 bacha. Za ňou 70 na horizont stredom. Za ním 150 na horizonte pravá 2 dlhá pobudku. Na horizonte pravá 2 dlhá pobudku. A pak tady máme 400-500 milión popiči dlhá rovina, jak diaľnica od Bratislavy do Košicov. Dobre. Potom máme pravú 2 reš do ľavej 2. Tu. Pravá 2 reš do ľavej 2. 70 pravá 6 slama. Aha, vidíš ju. Aha, tak som ti mal diktovať. 100 pravá 2. Pozor, Škodovka. 150 pravou. Horizont stredom 2-krát. A pak 30. A horizont cez pravú 3. To vynáša, to je pičovina. Horizont cez pravú 3. 200 pravou. Na horizont stredom. Za ním 70 a pravá 4 nereš. A pravá 4 nereš. Kolem tyče. Slečno. 30, ľavá 4. 70 za ňou. Cez horizont pravá 1. A 70, ľavá 5, nereš do pravej 4.
Levá 5, nereš, pšavíš tyži. 30, ľavá 2 zavrie 3 potom. 30, ľavá 2 zavrie 3, za ňou 50 cez horizont stredom. A veľká brzda retarder pravá 7 do ľavej 10 von. No, a sme tady. Za ním 150, píčo. Cez horizont pravá 2 dlhá. Za ňou 200 vidíš. A za 200 rovinkou bude brzda retarder zľava. 200 vidíš, brzda retarder zľava, vidíš ho. To bolo neskôr, ale aj tak to bolo skoro. Áno, nevadí. Nevadí. No však ja nemám stranu pretočenú. 150. A pak pravá 3. A 50 horizont. Do pravej 3 zavrie 4 nereš. To je pravá 3, 50 horizont. Do pravej 3 zavrie 4 nereš. No, Pravá 3 zavrie 4 nereš. 50 a retarder ľava 7 do pravej 6 za gumy. dobre, teraz. Dobre ty. Som sa naučil, nie? 150, pravá 1 na horizont, pak 50, pak pravá 1 do ľavej 2 a 50, ľavá 5 pri značke 200, ľavá 5 pri značke 200, horizont stredom full, za ním 200 a potom budeme mať veľká brzda, pravá 6, nereš, vidíš. 4, 3, Čo? ideš, pridaj plyn. Aha, ty si mi kvality, až rýchlo. 50, horizont stredom, 70, ľavá 4, za ňou 100. Čo? Počkaj, to je pičovina zase. Tu máme zase nejaký retarder. Aha, balík sena, tak za ním 100. A horizont sprava, si ho mala dať na ručnej. Nie, ty si... 100, ľavá 2 do pravej 3. Nie, ty si ďalej, až tu bude 7. Bolo tak veľká brzda, ľavá 3 do pravej 7 za gumu, sena, balík, neviem čo, jaká piča. A za ňou 100. Teraz si dobre. Samé retardery. 100 pravou, na horizont sprava. A potom znova máme 100. Ďalej. A ľavá 2 do pravej 3. Jaké ďalej? Iba ďalej. 100, cez pravú 3 cieľ. Cez pravú 3 cieľ, za cieľom máme spomalovať. Dobre, zvolníme ten píčko.